Tento projekt vznikol v marci tohto roka. Stretli sme sa na Drinici na chate, tu na blízko pri Prešove, s Adamom a s Gergom. A v podstate taký úplný vznik toho bol asi minulý rok, keď bol Adam so svojou skupinou Special Providence hrať v Prešove koncert na námestí. Zašli sme do takej jednej miestnej krčmy, kde padol taký návrh, aby sme niečo spolu urobili. A v podstate celé sa to zrealizovalo tohto roku v marci na chate na Drenici, kde sme sa s chalami stretli. Ja som im poslal mailom MP3 skladby z mojho albumu Way From East a bol to úplne profesionálny prístup, pretože na prvej skúške na chate chlapci rozložili nástroje a na prvú šupu to odohrali absolútne bez chyby, bez problému. Čiže to je taký jeden môj dôvod na to, prečo som s tými chalami chcel pokračovať ďalej a nešlo taký jednorazový projekt, tak jak to väčšinou býva. A odohrali sme po tomto skúšaní na tej chate nejaké koncerty na Slovensku. Malo to, myslím, dosť úspech a potom prišli nejaké ponuky zo zahraničia. Boli sme dokonca v Atenách, v Belehrade, boli sme v Sofii, v Preveze. Nedávno sme boli na tom poľskom turné a tento projekt má tendenciu stále ďalej a ďalej napredovať, všetci na sebe pracujú, celé to funguje, máme sa strašne radi, sú to výborní muzikanti a veľmi dobre sa mi s nimi hrá. DVD koncert sme nahrali v Budapešti v klube Tech 5, je to reálny živý koncert v tomto triu, točilo sa na niekoľko kamier a jednoducho taká priorita toho celého vzniklo to DVDčko bolo to, že chalani sú v Budapešti, ja som tuna a potrebovali sme mať nejaký záznam toho, ako hráme, pretože máme kopec ponúk zvonku a nebol zatiaľ čas stretnúť sa na nejakú dlhšiu dobu, aby sme mohli nahrať platňu, ale aj to sa chystá, na ďalší rok v marci ideme nahrávať nové CDčko. Na tomto DVDčku sú skladby z mojej platne Way From East. Myslím, že sú 4. Jedna skladba je Jean-Pierre, je to taký náš cover od Milesa Davisa, ktorý sme si nejak pripravili na chate, na Drenici. A prvá skladba sa volá Our Groove a to je taká spoločná vec, ktorú sme na tej chate vymysleli, takým spoločným jamovaním. A kuriózne je aj to, že tento projekt máme odohraných kopec koncertov je pred nami. A mali sme nejakú jednu alebo dve skúšky. Takisto to fungovanie na diaľku, najprv som to bral ako nejaký problém, ale to nie je absolútne žiadny problém, pretože zarezervuje sa nejaká chata, kde sa stretneme, nacvičíme to, je to vybavené. Adama som našiel na MySpace, na internete, a tak sme nejak komunikovali, pýtal som sa ho, jak je to na školách v Maďarsku, jak sú tam učebné osnovy, jak to tam celé prebieha. A nejaké otázky o cvičení, písali sme si kadejaké veci, aká je vlastne tá hudobná scéna tam, aká je hudobná scéna tu. A potom všetkom. Ja som vlastne ten koncert v Prešove tej jeho kapely Special Providence vybavil, zorganizoval s jedným mojim známym. Vlastne prišli sem a potom celom sme spolu začali hrať. Vlastne vznikol ten projekt. A Adam doniesol vlastne Gerga. Oslovo Gerga. Boli sme najprv dvaja. Ja a Adam v tomto celom. Mali sme už aj názov vymyslený. Najprv sa to volalo Projekt 3, pretože sme mali byť trio. A tak sme to premenovali na David Kolár International Project a teraz to a David Kolár Project, že teraz by sa nejak tak furt menia. Čiže je to tak. Táto rytmika má jednu úžasnú výhodu. To sa napríklad stalo v Atenách, že prišli sme na pódium, ani sme sa na seba nepozreli a z ničoho z nič sme začali naraz hrať. Hrali sme tam nejaký swing, alebo neviem, čo to bolo. Tak sme si to pozreli na kamera a tešili sme sa z toho. Šľapalo to a bolo to tam. Stále, ale ďalšou dôležitou vecou je to, že po každom koncerte sa vlastne rieši muzika. Riešime, ako to
ako dopadol ten koncert, robíme si o tom záznam zvukový aj obrazový, analýzujeme to. A vlastne je to prvýkrát, kedy som naozaj s muzikantmi, s ktorými sa bavíme 90% o muzike, čo je, ako, kto ako cvičí, ako cvičiť, ako necvičiť, celý ten prístup k hudbe. A je to úžasné a som rád, že tento projekt vznikol.